som vás privítal na pozápasovej tlačovej konferencii. Vítam trénera hostí, pána Ivana Galáda a trénera Dukly, pána Jozefa Jankecha. Najskôr slovo trénerovi hostí. Na dnešný zápas sme sa pripravovali, súpera sme mali veľmi dobre preštudovaného a boli sme veľmi efektívni a preto sme vyhrať vonku 3-0. Je umenie, my sa z toho tešíme, aj keď sme mali v určitých fázach zápasu šťastie. Naši hráči splnili taktické pokyny a zvíťazili sme z hľadiska efektivity zaslúžene. Tak mne sa to horšie hodnotí, ale skôr 3-0 hovorí za všetko. Podľa môjho názoru sme začiatok 15 minút, mali sme viacej hry, hrali sme uvoľnené, ale nevytvárali sme gólové príležitosti a mysleli sme, že to tak pôjde ďalej. Dostali sme prvý gól, začali sme byť nervózni, chceli sme to rýchlo vyrovnať, dostali sme druhý. Do druhého polčasu sme išli, že to musíme otočiť, mali sme 4-5 šancí čistých, také čo aj dvakrát z brankovej čiary vykopávali. Nedostali sme sa späť do zápasu a z prvého takého vážnejšieho útoku sme dostali tretí. To je veľmi ťažko, potom sa to otáča, ale vyhrali zaslúžené, samozrejme, 3 góly sú 3 góly. Trošku sme podcenili ten začiatok, neviem dôvod, prečo mysleli sme, že to pôjde ľahšie. No a kruto sme boli za to potrestaní. Ďakujem pekne. Nech sa páči vaše otázky. Teda Metračanský, takže čo tam bol ten konflikt s tým najprv s požilovkou a potom? Ja som sa snažil chrániť zdravie hráča nášho. Bol faul dosť podľa mňa nebezpečný, ktorý sa mi zdalo, že bol ucielený a nepadli z mojej strany vôbec vulgárne slova. Určite tam boli emócie, ale nemyslím si, že som bol spravodlivo bez upozornenia vylúčený. Ale ja viem, prečo som bol vylúčený. Vzhľadom na to, že ma nechceli cez polčas pustiť ani do budovy, mal som pocit, že v radovaní budem asi pravdepodobne, tak som sa snažil komunikovať. Ale bola to záležitosť hráčov a ich víťazstvo, ktoré my nepreceňujeme, ale myslím si, že hráči dostali dostatočný počet pokynov, len trošku ma to vylúčenie prekvapilo, pretože som tu mal rodičov, ktorí asi raz za 5 rokov chodili na zápas a veľmi ma to mrzí. A ešte chcel som s pánom Jankechom si užiť ten zápas, pretože on je jeden z mála ľudí, ktorí majú nonšalantný prístup k futbalu na Slovensku. Trošku môžem, postavil by si to mužstvo na začiatku zápasu rovnako ako po tejto skúsenosti? Postavil by som znovu tak, lebo nečakal som, že to tak dopadne, ale postavil by som znovu, pretože nie tam nebol to jedinec alebo dvaja, ktorí ako zlyhali viac menej, alebo nepodali to, čo som čakal. Bol to taký kolektívny horší výkon. Možno tá facka je dobrá? Tak verím, že áno. Ale nečakal som to doma, čakal som skôr niekde vonku a nie doma pred vlastným obecenstvom a teraz to bola taká chvíľa, že kto je lepší, tí trečí my a oni ukázali, že dali 3 góly a že sú lepší, tak musíme na tom pracovať, aby sme ich dobehli. Bude asi ťažké dať dohromady ale manča pred tými ťažkými stretnutiami ďalšími. Tam bola veľká pauza teraz, možno aj to bola príčina, či nie? Tak ja nemyslím, že herne sme úplne zlyhali, najmä druhý počas to bolo, snažili sme sa hrať kombinačný futbal, to čo hrávame. Určite nám nepomohol ani terén, že voda stála miestami a tá lomka bola brzdená. Dokázali sme lepšie sa brániť, lepšie sa ako prerušuje hra, alebo ruší hra, než ako sa vytvára a oni z tých vytvorených možností, ktoré mali 4-5, tak dali 3 góly. Tak ako aj kolega hovorí, efektívni boli veľmi a nevedeli sme sa z toho dostať. Nie je to naše mužstvo psychicky také silné, že je za stavu 2-0 a ešte sme sa ako tak snažili za 3-0, to bolo jasné, že nemôžeme to otočiť, tak trošku sme odešli v závere, ale musíme si to my sami rozobrať. Zápas sme prehrali sme však nečakane vysoko a